Betliar leží 5 kilometrov od Rožňavy. Malá banická osada vznikla koncom 13. storočia na úpetí slovenského Rudohoria. Kedysi sa na týchto miestach dolovalo zlato, meď a železná ruda. Koncom 18. storočia tu bola založená železná huta a valcovňa s prvým parným strojom v železiarstve na Slovensku. Dnes má Betliar okolo 1500 obyvateľov a rozprestiera sa po obidvoch brehoch potoka. Na severnom okraji obce stojí Betliarský kaštieľ. Obklopujú ho zelené koruny stromov, lúky, kvety. Pravdepodobne stojí na základoch starého sídla Bebekovcov. Kaštieľ začal v 18. storočí stavať, či vlastne obnovovať, Štefan Andráši. Prestavby ho zmenili na luxusné šľachtické sídlo. Park a kaštieľ boli v roku 1985 vyhlásené za národnú kultúrnu pamiatku. Ešte stále tu vidno zvyšky opevnenia. Z jednej strielne na nás vytrvalo miery Bebekovské dielo. Už minulého roku sa začala v kaštieli rekonštrukcia. Napriek tomu sem prichádza veľa návštevníkov, pretože park je rovnako cenný ako samotný kaštieľ. V roku 1977 bol zapísaný do zoznamu významných historických záhrad a krajín sveta. Za 200 rokov výstavby sa v Betliari vystriedali mnohí záhradní architekti. Zostali po nich stopy. Drobné, romantické stavby. Malé architektonické zázraky. Park sa nimi píši, aj keď sú to cudzie prvky. Niektoré z nich postavil známy záhradný architekt Josef Bergman. Vidieť, že boli budované s veľkým estetickým vkusom. Stavali ich naozajstní odborníci. Tieto miesta priťahovali niekdajších hostí Andrášijovcov. Cestičky ich priviedli až k Hermesovej studni. Tu vo vode sa pre nich vždy chladilo šampanské. Meno dostala studňa podľa sochy boha Hermesa, ktorá tu poľakedy stála. Takéto pohľady sú jedinečnými architektonickými prvkami parku. Celé okolie slobodomurárskeho paviónu pôsobí tajúplným dojmom. Možno ho vytvárajú podivuhodne zrastené kmene jelší. A nám sa zdá, ako by skôze nich vystupovali zahalené postavy a myslí o dverách. Pavilón dal postaviť Leopold Andráši. Radšej si prezrime stĺp z tufu. Vhodne doplňa exteriér. O prestavbách parku sa zachovalo málo písomných správ. Stĺp mal pôvodne na špici nádobu s večným ohňom. Fontánu v tvare štvorlístka postavili koncom minulého storočia.
Sochu vyhotovil neznámy parížsky sochár. A takto teraz žena s krídlami stráži let a pád tisícich drobných, trblietavých kvapiek. V slnečných lúčoch sa ligocú ako dúha. Celé okolie doplňa strihaná krása z buxusu. Voda je život, tajomstvo zelených lúk i košatých stromov. Prevádzku fontán umožňuje dvomyselne vybudovaný vodný systém. Využíva princíp spojených nádob. Park má priaznivé mikroklimatické pomery. Umelý vodopád postavil známy záhradný architekt Josef Bergman v roku 1823. Kedysi ho bolo počuť do ďaleka. 8-metrové závoje vodných kvapiek tvorili sugestívnu kulisu ľadovým medveďom. Chovali ich tu v jaskyni. Neďaleko pri veľkom rybníku leží zverinec. Pripomína malý stredoveký hrad. Žili v ňom medvede, kuny, rysy, ale i muflóny. Zelenožlté kvety magnólie rozkvitli v júni. Hoci má vlasť v Severnej Amerike, darí sa jej dobre. Pôsobivý je aj tulipán Liliopentalon. Narástli naozaj do nezvyčajných rozmerov a tvarov. Nezabudnutelné sú pohľady na rozkvitnutú jarnú symfóniu japonských višní a čerešní. Ich vôňa sa podobá hudobnému akordu. Jeden z najvzácnejších stromov parku má krátky kmeň a rozložitú korunu. Zelková ostrolistá. Pochádza tiež z Japonska. Ďalší taký strom rastie v Banskej Štiavnici. Listy má ostré ako pílka. Doteraz nevieme, ako sa sem dostala plastika sediaceho Budhu. Až v roku 1979 bol rozlúštený text na jej ľavom pleci. Podľa neho sošku odliali v 7. mesiaci roku 1543 pre chrám Tofokuji v Japonsku. Tieto dve sošky Černochov vznikli podľa návrhov francúzskych sochárov. Centimetrovú sochu rytiera Arpáda zasa zhotovili koncom 19. storočia vo Viedni. Vodne v noci stráži ticho a nerušený pokoj parku.
každý rok bránami kaštieľa prešlo okolo 130 tisíc návštevníkov z celého sveta. I s reštaurovanými umeleckými dielami bude znovu patriť medzi skutočné kultúrne bohatstvo nášho národa. Historické pramene spomínajú na mieste dnešného poľovníckeho kaštieľa v Betliari gotickú tvrdzu. V závere 18. storočia tu zasa stála klasicistická stavba. Len park v okolí potvrdzuje dnes pravdivosť historických údajov. Architektúru na nepoznanie zmenila radikálna prestavba zo záveru 19. storočia. Na objednávku Emanuela Andrášiho pretvoril projektant Miller starší objekt na pseudorenesančnú vilu. V početných vežičkách, terasách, loďiach a balkónoch sa hlási k slovu architektonický smer druhej polovice 19. storočia – eklekticizmus. Nový smer je plne zahľadený do minulosti. V osvedčených formách starších architektonických slohov hľadá tvary pre vyjadrenie okázalosti a bohatstva. Aj v interiéroch vládne luxus a prepich. Vzácne predmety, umelecké diela i útvary, ktoré opakujú historické formy, to všetko má počiarknúť veľkú minulosť šlachtického rodu i bohatú prítomnosť majetných podnikateľov. Množstvo drahocenných predmetov v vstupnej haly dominuje turnajové brnenie zo začiatku 16. storočia. Unikátne dielo, ojedinelé i v zbierkach popredných svetových múzeí. K významným patrí aj portrétna busta popredného sochára uhorského realizmu 19. storočia Alojza Štróbla. Prijímací salón, kde je busta umiestnená, korunuje pseudorokoková nástená maľba. Tradičná výzdoba šlachtických sídiel, portrétna galéria, zobrazuje členov známeho husárskeho pluku grófa Nádaždyho. Mimoriadnu zbierkovú hodnotu má i táto súprava sedacieho nábytku. Stoličky sú potiahnuté pravou kožou s lisovanými a kolorovanými ornamentami z 18. storočia. Klenotom bohatej zbierky keramiky a porcelánu je vzácna súprava z tradičnej manufaktúry v holandskom Delfte z druhej polovice 17. storočia. Domácu produkciu reprezentujú výrobky kameninových manufaktúr z Rožňavy a Košíc. K zriedkavosťam patrí aj stavaná majoliková pec, vytvorená v 18. storočí v cisárskej manufaktúre v Holíči. Na rozdiel od mnohých pseudoslohových prvkov interiéru je typickým dokladom rokokovej kultúry na našom území.
Do staršieho kaštieľa sa zachovala neobvyklá sala terena. Priestor určený na odpočinok a ochladenie počas horúcich letných dní je podľa renesančných a barokových zvyklostí vyzdobený na spôsob umelej jaskyne. Bohato vybavená knižnica obsahuje vyše 15 000 zväzkov do 17., 18. i 19. storočia. Rozsahom malá, ale pre dejiny sklárskej výroby na Slovensku nenahraditeľná je táto zbierka skla zo začiatku nášho storočia. Pochádza zo starej sklárskej huty v Lednických Rovniach. Bohaté zbierky nazhromaždené v snahe zvýšiť lesk rodu a ohromiť obchodných partnerov sú dnes súčasťou jedného z najkrajších interiérových múzeí na Slovensku. Romantická úprava parku zo záveru 18. storočia je staršia ako súčasná architektúra kaštieľa. Čas však zotrel slohové rozdiely a vznikol nedeliteľný celok. Dokument minulosti a zdroj potešenia pre súčasníkov.